V Martine sa už stalo tradíciou, že sa tu dvakrát do roka organizuje výmeno-konzultačný deň hmyzu a teráriných zvierat, o ktorých je čoraz väčší záujem. Exotické motýle, chrobáky, šváby, škorpióny, pakobylky, žaby, agamy, korytnačky, hady i mnohé iné zvieratá, či už živé alebo preparované, mohli vidieť návštevníci v priestoroch okresného stavebného bytového družstva v mestskej časti Sever. Prioritne je táto akcia burzou pre všetkých zberateľov i chovateľov. Prebieha burza alebo taký deň zberateľov hmyzu, kde prakticky záujemcovia, ktorí sa venujú zbieraniu hmyzu, si tu môžu či už zakúpiť nejaký hmyz, alebo si sa dohodnúť, si prídu vymeniť niečo, proste tak, ako aby niečo si, o niečo si obohatili svoje zbierky. Každým rokom však vzbudzovala čoraz väčší záujem aj u laikov, vďaka ktorým sa čoskoro obohatila aj o ďalšie nové prvky. Tá burza sa viac menej troška obohatila, sú tu už aj akože mušle, lebo ľudia, čo chodia, pýtajú sa aj na tieto veci, dokonca nejaké zvieratka, akože už gekončiky, nejaké minerály a proste taká všejochuť okolo prírodnín. Každoročne túto akciu navštíví mnoho zberateľov z rôznych kútov Slovenska i okolitých štátov, ktorí veria, že aj tu objavia chýbajúce exempláre v ich zbierkach. Do Martina môžu zavítať až dvakrát do roka. Prevažná časť samozrejme Slováci, z Čiech, ale občas prídu aj ako z Maďarska, z Polska. No, to je také akože menej, ale z Čiech a zo Slovenska najviac. Do roka to robíme dvakrát, akože toto stretnutie, väčšinou to býva akože marci a bývalo to v septembri, len momentálne tých burzí aj v Čechách, aj vo svete strašne veľa. A aby sme akože dostali tu aj ten zaujímavý materiál z Čiech, alebo tak musíme sa prispôsobovať, aby oni mali času prísť medzi nás, aby bolo vidieť, čo všetko v tej prírode ešte žije. V Martine ide už o dlhodobú tradíciu, ktorá sa pred mnohými rokmi začala skromnou myšlienkou Vladimíra Rakšányho. Tento výmenný deň začal v podstate môj otec. Niekedy veľmi dávno, už teraz je to 55. krát, čo sme tu. No a začal to vlastne, lebo bol entomolog, zbieral tieto chrobáky a motýle. Už akože je v entomologickom nebi. No a my sme akože viac menej túto tradíciu kvôli chceli zachovať aj ako na pamiatku jeho otca. Aby si ľudia vedeli vymieňať, je ich viacej takýchto ľudí, človek by o tom ani nevedel, ale majú toho doma každý jeden poskladaných v takýchto krabiciach milióny. Tohtoročná akcia určite nesklamala ako chovateľov, tak aj laických návštevníkov mnohými skvostnými exemplármi. Tuto je kolekcia akože chrobákov a toto je veľmi zaujímavá vec, to je z Južnej Ameriky, chrobák, ktorý Brazília, Venezuela, myslím, že francúzska Guajana. Je to fúzač Titanus giganteus, ktorý rastie, akože to už taký riadne pekný kus, až 22 cm. Je ako oficiálne uznaný najdlhší ako druh chrobáka na svete. Táto časť z tých vystavených vecí sú motýle, to je jasné. A tu je také zaujímavé, že toto patrí medzi najväčšie motýle sveta, hoci toto je taký krpček. Je to mora brazílska, žije v Južnej Amerike, nielen v Brazílii. Dokáže mať rozpätie krídel, veľký exemplár, až 35 cm. Ale to sú také raritky, že to málo kto videl, málo kto chytil. No a je to prakticky druh mole. Takže keď vám to nájde kožuch, tak to zožere na posedenie. Teraz sme prešli od tropov, motýlikov z tropov a tu je ukážka, že aj u nás na Slovensku sú nádherné veci. Je pravda, že sú možno troška menšie tie motýle, ale sú krásne akože farebné. No, tu je ukážka líšavitých motýlov. Líšaj ako v rámci motýlov pokladaný za najrýchlejšieho letca, ako v rámci, že tu proste oni strašne prudko lietajú. Nejaký rýchly motýl. Tuto mám nejaký žltáčikov, babočky. No skutočne vidieť, že tie veci sú veľmi pekné. Zaujímavé je, že väčšina exemplárov nebola odchytená vo voľnej prírode. Dnes sa dáva prednosť domácemu šľachteniu, ako u chrobákov, tak aj u motýľov. Toto je akože vidieť, že toto není chytané vonku, pretože ten motýl, keď sa vyliahne, 1-2 dní lieta, už má poškodené akože na krídle. Toto sú, čo sú akože takí naturisti, to je chované doma. Tu sa jedná o veľa motýlov, čo sú stropov. V rámci toho tí domorodci sa živia tým, že pestujú motýle. On nemá problém zobrať mačetu, naseka živnú rastlinu pre husenicu, má to chované pod nejakými sieťami, aby to parazity a nejaké dravé osy nenapadali a potom chodia výkupcovia, proste zaplatia mu, on to, čo vypestuje, vlastne odozdá, tak sa to dostane sem.
Okrem zberateľov mali napokon z akcie najväčšiu radosť práve deti, pre ktoré bola na záver pripravená aj veľkolepá súťaž. Pre deti robíme preteky švábov. To je taká zaujímavá vec pre nich, že vlastne môžu si chytiť toho švába do ruky, môžu s ním pretekať. A šváb uteká v podstate sám, oni mu ukazujú smer. Pripraviť sa, pozor, štart!